Pohľad z boku na ostrie, 300-násobné zväčšenie, posledný použitý kameň, tyrolit 17 mikronový. Druhá strana noža. Pohľad z hora na ostrie, v strede ten pasík, to naše ostrie. Tenké jemné ostrie. Pekne vás vítam, dnes tu máme na test noža ocele. Takýto pekný nôž. Výrobca je Pietro Knives. Názov noža L-Max Utility. Názov už hovorí, že čepel je z L-Maxu, základená na 59 HRC. Nôž, celková dĺžka 232 mm, čepel 127 mm, ručka 110 mm. V tomto mieste má 23 mm, hrúbka 4,1 mm, celý nôž váži 133 g, takže je relatívne ľahký, je k nemu takéto púzdro 50 g. Táto čepel má uhol 11,5 stupňa. Nôž je momentálne naostrený alebo nabrúsený na Tormeku T7. V tomto mieste merané hrúbka vybrúsu 0,5 mm a vrcholový uhol máme 35,6, 36 stupňov povedzme. 36 stupňov v tomto tu. Nôž má takú subtilnejšiu ručku. Na začiatku, keď som ho chytil do ruky, sa mi zdalo také čudné, ale už som si na ňu zvykol a ja si myslím, že s ním sa bude veľmi dobre pracovať. Ľahučky, myslím si, že aj odolný nôž. Veľmi pekne spracovaný, musím povedať. Podľa výrobcu noža to je všetko ručná práca. Pokiaľ je to naozaj tak, tak je to ako veľmi precízne spravený nožik. Veľmi pekne spravené. Nejaká asymetria sa nájde. Keď sa pozriete tu na končí, tu je plocha a prechádza do radiusu, tu sa pekne napája a tu nám ostáva nejaký pol milimetrik, takže to je možno jediné nepresné miesto, také nejaké očividné, ostatné je to veľmi pekné. Veľmi pekne spravené. Aj napojenie špičky tu na kamere to asi nebude vidieť, ale ako veľmi, veľmi, veľmi pekne spravený nožik. Kúpnem ho do prípravku a skúsime čo si otestovať. Už máme upnutý, tu máme cigaretový papier, 12 g na meter štvorcový. Krásne reže, žiadne problémy. Skúsime si teraz tú inicializačnú ostrosť. Máme poliamidové lano 10 mm. Takto máme 10 N. No, veľa mu nechýba. Takže kúsoček tam. Dáme takto. 10, 12 N. Bez problémov. Tu máme 12 N. Takto máme 50 N. Tu máme lano 20 mm od firmy Lanex. Musíme tu rezivosť inicializačnú.
10 prerezaní. Ja som si mal naznačiť, odkiaľ kam režeme. Takže začíname kde si tu a končíme kde si tu. Takže v týchto miestach režeme. Zatiaľ nejaké zuby, nič necítim tam. Toto reže. Takto sme mali. Máme 15 minútneho teraz. Nie. 17, 15, 20 newtonov nie, 25, 25 áno, tak skúsime trošku menej, 22,5, nie, takže tu bude 25 newtonov. Prerezaní, ostrie je hladké, reže. Päť, 25 máme teraz. 27,5. Málo. Toto máme 30. 30, áno. Thank you.
10. Ešte je agresívne. Ostrie, ešte agresívne, dosť. Toto ešte reže. Oh, pardon. Takto sme mali 30. Nie. 35. No, to je na hrane. Tu je hrana. 35. Prosím. Takto sme mali 35. Nie. 37,5. Thank you.
50 prerezaní. Zuby nie sú. No, už končí asi. To sme mali 37,5. Nie. 40. Nie. 42,5. Áno. No, to asi končíme. Cigaretový papier.
65. No neviem, to je také čudné. Ostrie vyzerá hladko. Skúsime len tak, že 50. Toto hreže. Teraz skúsime čosi menej. No, čo to ja robím? Takže takto to máme 5, 30, 40. Dobre, počítam. Toto to je 30, 40, 45. Nie. 47,5. Áno.
oka. Ostré, stále agresívne. Ja to tlačím, to už bola špička tam, že nie. Špička reže, to je vidieť. Toto nie. Skúsime, ako vyzerá toto tú lano. Ňutnou. Áno.
231. Ja len tak pre zaujímavosť skúsim, či ešte reže. Ešte ide. Ostreje vyzerá, že je pekné, čisté. No. Ešte asi 10 a končíme. Ostreje je hladké a zároveň tupé.
Skúsim ešte teraz, aká tam je sila potrebná na prerezanie poliamidového lana. Máme 50, 60, 60 nie. Sedemdesiat. Ani to nie. Sedemdesiat dva a pol. Takže to sme skončili. Z boku na ostrie po prerezaní 150 krát lano. Na konci vidíme už také neveľké bodky. To sú znaky zastúpenia. Tu odtiaľ to sme rezali, tu je znak. Môžeme prebehnúť ostrie. Tam vyzerá ako keby ostrie bolo vyhnuté smerom k nám. Úplne na samom konci taká čierny pasík. Dám to takto do prostriedku, tu teraz v prostriedku. Ale nič vážneho. Žiadne zuby zatiaľ nevidím. Smietka, to nič. To je koniec toho. Druhá strana noža. To takisto veľmi pekne to vyzerá. Bez nejakých poškodení. Pohľad zhora na ostrie. V strede už vidíme klasickú huseničku. Stredanie sa svetlých tmavých miest, i tých tmavých je dosť veľa. Čím tá húsenička bude hrubšia a svetlejšia, tým je to viac ostre zatúpené, opotrebené. Tu je znak, takže odtiaľ to sa rezalo. Trošku viac svetlých miest. Aj tu. To je koniec toho. Ja som tu na žiadne poškodenia nevidel. Si myslím, že taký v úzokách normálny test alebo normálny výsledok pre test Elmaxu. Treba mať na zreteli, že toto bol vrcholový uhol zhruba 36 stupňov, 35,6 stupňa, takže preto taký výsledok, keby bolo to na 30 stupňov na ostrených, myslím si, že by to išlo cez 200, 250 možno. Takže ako normálny výsledok pre Elmax. Ďakujem vám za pozornosť. Bude ešte test odolnosti ostria voči bočnému namáhaniu a sekanie do parov. Môžete si ho pozrieť. Majte sa pekne pri ďalších videách. Dovidenia.